vám teda celému Slobodnému vysielaču. Vy ste vybrali z archívu staršiu reláciu Jana Cupera, kde hovoril viac menej o sebe. Potom sa započúval do tej relácie a to mi potvrdilo, čo bol Jan Cuper. On bol taký mäkký, taký príjemný, skutočne aj mäkký typ, dá sa povedať. No a to bol človek, ktorý bojoval už vo Federácii za suverénne Slovensko. To bola tá skupina, ktorá vytvorila s Vilom Hornáčkom a s ostatnými, ktorí sú dneska na pokraji slovenskej spoločnosti. To je historická hanba celého Slovenska. Oni vytvorili deklaráciu Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenska. To bolo niekedy v júli v roku 1992. To bol človek, ktorý formuloval jazykový zákon. To bol človek, ktorý formuloval prvú slovenskú ústavu. A teraz to porovnajte s tými Američanmi, ako sa dívajú Američania na tých, ktorí spísali tú deklaráciu o nezávislosti USA. Oni ho slovujú otcovia. Otcovia zakladatelia oslovujú. A teraz si pozrite na to, ako sa chovajú Slováci k človeku, ktorý zakladal a bojoval za to, aby ste vy mohli existovať, aby ste mali možnosť stať sa suverénmi. Ja som našiel článok v SME zo 7. februára. Ten článok mal nadpis: Obhajoval Lexu, pred trestom za nehodu pod vplyvom ho ochránila imunita. Zomrel Jan Cuper. Toto sú dve charakteristiky, ktoré dokázali mať Slováci o jednom chlapovi, ktorý im vybojoval suverenitu a ktorý im pomáhal tvoriť ústavu. Bolo žran a obhajoval niekoho. Vôbec tam nie je popísané, že ten Jan Cuper, keď obhajoval Lexu, vyhral ten súdny spor vo všetkých 8 bodoch obžaloby.